Vítajte v mestskej časti Košice Krásna, kde ako vidíte za mnou prebieha výstavba nového developerského projektu s názvom Rezidencia Krásna. Určite vás zaujíma viac informácií o tomto projekte, tak poďte za mnou. Ak hľadáte vyslovene komunitné bývanie v krásnom prostredí s príjemnými susedmi, tak v tomto developerskom projekte mám na predaj až 9 rodinných domov. Nachádzame sa na ulici Alexandra Dubčeka v Slepej uličke, kde sa vaše deti budú hrať a bicyklovať na ulici, ako to bolo kedysi. Na výber máte z viacerých typov rodinných domov. Nájdete tu dvojpodlážne štvor- či päťizbové rodinné domy s pozemkami od 180 do 200 m štvorcových. Ku každému domu budú vyhradené dve parkovacie miesta a vynikajúce dispozičné riešenia domov si vás určite získajú. Vďaka tomu, že stavba napreduje veľmi rýchlo, si môžete začať užívať váš nový domček už túto jeseň. Len si predstavte vašu novú spálňu či priestrannú obývačku prepojenú s kuchyňou a východom na terasu. No a tu bude vaša nová záhrada. Celý projekt je realizovaný v energetickej triede A0. V domoch bude pripravené tepelné čerpadlo, napojené na podlahové teplovodné kúrenie či predpríprava na krb. Z inžinierských sietí budú domy napojené na elektriku, mestskú vodu a kanalizáciu. Všetky dôležité informácie, pôdorysy či možnosti financovania sa dozviete na tejto stránke alebo na tomto telefónnom čísle. To je moje. Vyberte si z toho, čo vám najviac pasuje a vidíme sa na obliadkach.